bicykle, vchádzame do lesa, začína sa stmievať, ideme opekať. Zjavila sa nám kopa dreva až po pás, tu môžeme opekať do rána, dreva na týždeň pálenia. Tak sme sa za strom skryli, lebo raz nás už vykázali, keď sme tu 3 dni spali, lesní robotníci. Zrobili sme oheň, bolo zhruba 11. Domov som napísal SMS-ku, možno do rána bude príbeh nejaký. Ako náhle sme vybrali domáce klobásy, vzniklo zvláštne ticho, zmizli uhlíky. Dym z ohňa išiel úplne do kolnice. Ticho vzniklo, naraz niečo počuli sme, jak by krtko vychádzal z podzeme. Bolo čestné pred polnocou pár minút, zrazu zmizol oheň, vznikla tma. Je keby si sa zavrel do záchoda, hneď na to začali kroky v diaľke rovnakej frekvencie. Jak by išiel obor monster, príšera veľké, dačo tonu minimálne vážila. Zem sa otriasla, lámali sa jej stromy pod nohami, prichádzalo to ku nám. Rozmýšľam teraz, čo ide tu takto zo zábavy zjebaný oží. Príde tu ku nám, opitý tu bude vystrájať, a tá čo už počkáme, jak sa blížil frekvencii a nohe išla jak keby robot. Táto strašne ťažký musí byť človek. Mal som sa zvukom kríženého vlčiaka, viem jak beha štvornohý zver. Keby to bol medveď alebo diviak, tak to není taká